veľmi rada, že ste došli na môj krúžok osobného rozvoja. A na tejto hodine si dáme taký overview toho, že čo budeme robiť počas toho pol roka. A teda by som hneď začala. Takže vy ste teraz tento človek tuto. Ale vy chcete sa niekam dostať. A teda niečo vás tu chytí, niečo chcete, čo viem, chcete chodiť na kone, chcete zrazu vás niekto donútiť, že choď na biológiu, choď na medicínu a podobne. A to znamená, že ty svoju energiu dáš takto. Ale potom sa rozhodneš, že chceš ísť sem a dáš ju zase takto. A potom vlastne zistíš, že nevieš, kam chceš ísť a zase sa vrátiš naspäť. A je to taký kruh a vlastne stagnuješ. A ty zo svojej stagnácie chceš urobiť nejakú vektorovú veličinu. Ty sa chceš posunúť. A presne preto si musíš stanoviť nejakú víziu, nejaký cieľ. A ten cieľ dáme, že tuto. A tuto bude, kam sa chceme dostať. A vtedy už nejako nevastujeme našu energiu. Už nejdeme, že sem, potom sem, potom sem, ale máme priamu čiaru. Tu si predstavíme, že ako chceme náš život v úplne ideálnej forme. Čiže aký budeme mať životný štýl, čo budeme robiť, aké budeme mať, dajme tomu, dom, auto a podobne, kde chceme cestovať a tak. Pretože my máme takúto pyramídu. Tuto sú naše základné potreby. A napríklad tam je, že potrebujem dom, potrebujem jesť a podobne. A čo sa často ľuďom stáva je, že mám nejaký vyšší cieľ a potom zistia, že vlastne mám tie základné potreby a s nimi sa uspokoja. A ten vyšší cieľ musí byť taký úžasný, že ja keď stúpam touto pyramídou sa neuspokojím pri tých základných potrebách, čo my už máme, ale idem vyššie. A tuto vyššie sú nejaký status chceme. A to je práve to nejaký dom, auto, niečo podobné. A to sa teraz snažíme pri tej vízii dosiahnuť. Potom tu máme ďalšie, chceme nejakú slobodu. Miesta, času a podobne. A potom, keď už máme aj tieto, tak tuto môžeme mať nejaký úplne že vyšší cieľ. Niekto sa cíti, že úplne má všetko, čo potrebuje, na absolútnu slobodu, môže chodiť kam len chce, kedy len chce, do akého hotelu, kde len chce, na aké dovolenky, tak to je tiež super. A tuto máme tu takú, ja by som to nazvala transcendentálnosť. A to je taký ten vyšší cieľ. Napríklad Microsoft, tak oni mali, že počítač na každom stole chceme mať. Alebo, neviem, napríklad Tony Robbins má, že nechce, aby žiadne dieťa bolo hladné. Alebo máme tu Billa Gatesa, ktorý má, že chce úplne zničiť maláriu. Sú to nesebecké ciele. A teraz sa potrebujeme dostať odtiaľto tam. A to je super, lebo sme si práve vymysleli tento nejaký nový problém, ktorý chceme prekonať. Ale ako sa tam dostaneme, budeme potrebovať na to nejaké vozidlo. Ako si stanovíme, že aké vozidlo na to budeme potrebovať? To je úplne jedno. Jediná charakteristika je, že tuto v tej vízii hore budeme potrebovať nejaký počet peňazí, čo na to potrebujeme, aby sme tam boli. A musíme to vozidlo nám tento počet musí dávať. A takže nemôžeme si povedať, že super, síce ma baví predávať v obchode, ale takto nikdy nedosiahneš túto víziu. Takže musí sa s tým zhodovať to vozidlo. Takže ten človek treba ísť na tomto vozidle. A ešte čo k tomuto? No, tak tu je dôležité si uvedomiť, že to vozidlo sa môže meniť. Napríklad chceme, nejako nás baví medicína. Tak OK, chcem byť neurológ, zistím, že neurológ zarába dostatočne veľa na moju víziu. Moja vízia je, že chcem mať pekný domček, chcem mať k nemu bazén a chcem mať k nemu 2 autíčka. Ale tu je napríklad, že musím dokončiť strednú školu. Musím si dať ten seminár. A to vôbec nevadí, že to vozidlo nie je to konečné, kým ho mením a viem, kde bude to konečné, čo ja viem, budem presne ten neurológ s dobrým renomé a dobre budem na tom zarábať. A teda tam je ten dôležité v tej vízii, že nesnažíš sa len si stanoviť niečo malé, snažíš sa niečo, čo sa ti zdá byť zatiaľ neuveriteľné a presne preto musíme potom tú priepasť prekonať. Dostávame sa k ďalšej pointe. Veľa ľudí má taký mindset, že victim mindset. Že proste
určujú nás okolo naše okolnosti, naši rodičia a podobne. A pravdepodobne sa riadia takouto schémou pri rozmýšľaní. Všetci poznáme, že akcia, reakcia, tak tuto je to, že proste nejaký podnet dostane naša myseľ a potom z toho ide tá naša akcia. A takto fungujú reakční ľudia. Napríklad dieťa začne plakať a ja na to dieťa začnem kričať, nech neplače. Alebo proste, že je zlé počasie, tak ja teraz budem smutná celý deň. Čo ale dokáže urobiť proaktívny človek, čo je teda ten prvý princíp, čo je že princíp proaktivity, je, že medzi ten podnet a akciu dá voľbu reakcie. Ako je možné, že túto voľbu máme? Je to preto, že na rozdiel od iných živočíkov dokážeme zistiť, že ako sa my cítime. A vieme, čo sa deje v našej mysli a máme toto seba uvedomenie. A teda, čo bude v rámci tejto voľby? Že ako to bude vyzerať? Budeme sa rozhodovať na základe takých mlynčekov, ako pri funkciách. Prvý mlynček, neviem, či to úplne vyzerá ako mlynček. Neviem, ako nakreslím mlynček. Bude to krabička. Takže prvé je, že či sa to zhoduje s našou víziou. A tam, kde chceme smerovať. Lebo potom sa nám zase stane, že ako je ten človek a že sa cyklíme stále, nevieme, kam ideme. Takže to je prvé. A druhé, ak to prejde tadiaľto, tak či sa to zhoduje s našimi hodnotami. A to vlastne znamená, že potom, čo urobím tú akciu, že či sa budem cítiť dobre o sebe ako človek, alebo že či budem sa na seba proste hnevať, že to čo bolo za rozhodnutie. Napríklad tam môže byť, že máme podnet presne, že niekto na mňa začne kričať a máme tú voľbu. Že teda zhoda s víziou. Je toto môj šéf, chcem proste postúpiť. Budem na ňo kričať ďalej? Nie, nebudem na ňo kričať. A s hodnotami, že som človek, čo kričí na ľudí? Nie som, takže naša akcia bude, že nie, kričať nebudem. A človek, ktorý je tuto strašne dobrým príkladom, je práve Frankl, neviem, ako sa volá prvým menom. A on bol za druhej svetovej vojny, bol väzňom v koncentračnom tábore. A teda on tam mal strašne veľa tých podnetov zlých, že bol mučený, ale on išiel vlastne so svojimi hodnotami. A jedného hodnota bola, že proste som dobrý človek a teda, že ja sa nikdy nevzdám a podobne. A preto on, namiesto toho, aby sa vzdal, aby sa napríklad prestal nejako dúfať v to, že bude koniec, tak namiesto toho bol milý na tých práve ľudí, čo ho väznili a boli na neho hrozní, lebo jeho hodnotou bola, že som milý človek a práve ostatných edukoval v tom, že aby tiež boli podobní ako on a že vlastne môžete mi všetko zobrať, ale nemôžete mi zobrať vlastne moju voľbu tej reakcie. A to je teda rozdiel medzi proaktívnym človekom a človekom reaktívnym. A teda je fajn, že teda si uvedomujeme, že máme voľbu v nejakých veciach, ale tá voľba, v ktorých veciach máme tú voľbu, no tak to je obmedzené, pretože máme tento kruh, kde si myslíme, že OK, toto vieme ovplyvniť. To je kruh vplyvu. Kruh asi nemusím písať. Potom máme, ale to je len podmnožina kruhu záujmu. Alebo je síce fajn, že v tom kruhu vplyvu myslím si, že dokážem, čo ja viem, mať dobré vzťahy, tak tým pádom vytváram dobré vzťahy. Ale môj záujem môže byť napríklad, že tiež chcem mať nejaké fit telo alebo niečo. Ale kým ja si myslím, že tam ten vplyv nemám, tak teda to bude stále len v kruhu záujmu. A pravda, že tu ešte hore, takto, celá množina, tak túto okolo je nezáujem.
teda ako môžeme tento kruh vplyvu zväčšiť? Preberieme iniciatívu. Takže namiesto toho, aby sme boli, že keby niečo, tak, napríklad, že kebyže je lepšie počasie, tak budem šťastnejšia. Kebyže sa môj manžel tak strašne nepije, tak by sme mali dobré manželstvo a podobne. Tak sa musíme zamerať presne do stredu toho kruhu vplyvu a tam sa nachádzam, že ja. A budeme sa zameriavať na to môžem byť. A teda, čo je v rámci tohoto môžem byť? Tak je to, že nebudem taký, že kebyže ma len tak môj vedúci povýši, tak by to bolo fajn, ale že môžem byť proaktívny, môžem sa viacej snažiť v práci, môžem to dávať, môžem viacej pomáhať tomu môjmu vedúcemu, môžem si s ním budovať lepší vzťah, podobne. A tam je príklad z toho, že jeden zamestnanec bol vo firme, kde bol zamestnávateľ, ktorý si myslel, že vie všetko najlepšie a preto tým zamestnancom nedával, že žiadne rozhodnutia robiť a všetko si on musel urobiť a všetci zamestnanci na to a na neho potom kydali, že on je taký hrozný, on frfle, on nič od nás neberie. A tento, pravda, že akože to frflanie na toho zamestnávateľa bolo oprávnené, bol to naozaj taký nič moc zamestnávateľ, ale bol tu jeden taký človek a on sa rozhodol, že namiesto toho, aby frflal ďalej, takže mu dá vlastný názor tomu zamestnávateľovi. Že keď mu dal nejaké papiere, kde boli štatistiky, tak mu k tomu dal ešte aj nejakú analýzu tých štatistík. A potom, keď bolo akože board meeting všetkých tých najdôležitejších vo firme, tak jediného toho zamestnávateľa, čo mu ponúkol ten vlastne feedback na tie štatistiky alebo analýzu, iba jeho sa spýtal na to, že čo je jeho názor na to, čo sa riešilo na tom meetingu. Takže toto je presne to, že nečakajme, kým sa niečo stane, ale snažme sa byť my zmeniť a potom tým môžeme ovplyvňovať ten kruh vplyvu a rozširovať ho. A týmto sme sa vlastne zbavili nášho victim mindsetu, ktorý budeme potrebovať na to, aby sme tú priepas medzi tým, kde sa nachádzame teraz a kde je vlastne cieľ našej vízie, aby sme ju prekonali. Hej, a teda k tej vízii. Už vieme teda, že kde sa chceme dostať, že sa tam môžeme dostať, lebo to záleží len od nás, že vlastne tých 80% sme my a len 20% je to vozidlo. To je rovnaké ako keby, že dáme vodičovi Toyoty, dáme formulu a vodičovi formule dáme Toyotu. Tak akože kto príde skôr do cieľa, asi ten vodič formuly, pretože nenabúra v prvej zákrute, lebo nezvládne to auto. Tak vieme, že je to teda na nás, vieme vozidlo a vieme vlastne, kam sa chceme dostať. Ale, čo si my musíme uvedomiť, že keď sme my ten problém, tak vlastne aj my sme to riešenie. A čo si musíme uvedomiť, že je to o našej identite. Viete si proste predstaviť, že dajme tomu Djokovic by nebol taký úspešný, nevyhral by toľko Grand Slamov, ako vyhral, keď proste má všetky tie dôležité skills, čo potrebuje. Pozná tých všetkých ľudí, je vytrvalý, tak aký je. Alebo Bill Gates, že kebyže nemáte nápady, nemáte technické skills s počítačmi, kebyže není vizionár a podobne, že by sa tam nedostali, že toho, ako je teraz, si nevieme predstaviť, že by nebol tam, kde je. A teda môžeme si predstaviť, že vlastne tá naša identita, ona je rozkuskovaná na strašne veľa oblastí. Ale pre zjednodušenie máme tam schopnosti, a to je teda prvá kategória a potom ďalšie dve. A schopnosti veľa ľudí je také, že nejde mi matematika, nikdy nebudem nejakým accountant alebo niečo, účtovníkom. Alebo proste, že nejde mi skladať hudbu, tak nikdy nebudem Lady Gaga číslo 2. To tak není. Kebyže si proste 5-ročné dieťa povie, že nikdy sa nenaučím rozprávať poriadne po anglicky, tak nikdy nebudem mať kamarátov, tak aby si by sa ďaleko nedostalo.
A tam sa vracame k tej proaktivite, čiže úplne všetko sa dá naučiť, keď sa to naučiť chceme. A sú, pravda, že schopnosti. A teda sú nejaké špecifické, ktoré potrebujeme na tú víziu. Napríklad právnik potrebuje vedieť tú legislatívu toho štátu, kde chce byť, alebo podobne. To je ľahké, to si proste len vygooglite, ktoré schopnosti potrebujete mať, aké skills potrebujete mať a sa ich postupne naučíte. Ale sú niektoré, ktoré sú také paušálne a zídu sa úplne každému. A to je napríklad vedieť sa učiť, rýchlo a efektívne, čo je podľa mňa ešte dôležitejšie, keď sme na GH. Práve preto, že ty chceš na tej škole stráviť čo najmenej času, aby si sa mohol venovať ďalším veciam inde. Dobre. Potom máme schopnosť sústrediť sa. To vlastne tiež máme obmedzených 24 hodín denne. A čím viacej sa vieme sústrediť, tak tým viacej veci vieme urobiť za krátky čas. Potom tu máme také 3, ktoré spolu súvisia. Prvé je, že dokázať rozoznať paterny, vlastne nejaké vzorce. Druhé je vedieť ich používať. A tretie, vedieť si ich vytvoriť sami. A toto vytváranie vlastne tých vzorcov alebo partnerov, to je, že ako sa naučiť robiť ďalšie návyky, nové návyky. Hej. A potom vlastne také časté, že je vedieť komunikovať, viesť, lebo existuje strašne málo vlastne veci, čo môžeš urobiť na vysokej úrovni bez toho, aby si mal nejaký tím, ktorý musíš vedieť, viesť. A posledné by sme tam mali, áno, vedieť ešte plánovať a emocionálny manažment. Čiže asi by som povedala, že vlastne toto s tými paternami a emocionálny manažment sú tie najdôležitejšie. Keďže väčšina ľudí pohorí ešte predtým, než začne robiť nejakú aktivitu, lebo si povedia, že proste, čo ja viem, štatistiky idú proti mne, že väčšinou príjmajú len 3% a to sa aj proste nedá. Alebo napríklad, že práve tradujeme stocks a že ide to dole, tak ja neviem, ideme spanikáriť, alebo robíme nejaký marketing a vidíme tam, že niečo nefunguje, tak treba sa na to pozrieť racionálne, niekam tie emócie dať na chvíľku preč a zistíme, čo ja viem, že bol tam nejaký bottleneck. Alebo proste, že na to nie sme tak zle. Takže tento emocionálny management je veľmi dôležitý. A každú z týchto oblastí na ďalších vlastne stretnutiach budeme jednotlivo rozoberať. Napríklad vedieť sa učiť, to budeme podľa technik Jima Quicka, sústredenie tiež techniky veľmi paterný, to Atomic Habits, James, komunikovať tiež, dopodrobna to bude rozdelené. A teda to je prvé, to sú schopnosti. Druhé, máme hodnoty. Takže akým sme vlastne človekom. A medzi hodnoty, ktoré sú také všeobecné, potrebujeme, je vytrvalosť. Proste sa nezdať, basic. A to si každý vie určiť, že hodnoty, čo potrebuje čestnosť. A takto. Len sa pozrite, že ako ten človek, ktorý má tú víziu, ktorý v nej žije, aké má hodnoty, tie hodnoty si napíšete a podľa tých hodnot budete žiť. Takže 1 500 000 zľahčia vám život, lebo akože napríklad, kebyže nie ste vytrvali, niekam sa nedostanete, kebyže nemáte čestnosť, OK, možno 40 rokov budete v pohode žiť a potom vám dojdú na nejaký podvod a zase ste v keli. Takže neoplatí sa nežiť čestne. A posledné, asi že úplne najdôležitejšie, sú vaše presvedčenia. Po anglicky beliefs. A tie presvedčenia
môžeme zaradiť do 3 kategórií. Prvé sú pozitívne, potom máme také, že neutrálne a potom máme negatívne. Pozitívnym tam by sme napríklad mohli zaradiť, že som dobrý človek, alebo že mám rodinu, ktorá má rada, alebo že ľudia mi chcú pomôcť. Neutrálne, reálne hocičo, že stromy sú zelené. A negatívne, také, že svet je proti nám, žijeme v zlej ekonomike, kde sa mi nič nepodarí. A my sa snažíme identifikovať čo najviac našich pozitívnych, negatívnych a negatívne proste odstrániť. Takže je to jednoduché to povedať, ale je strašne ťažké spraviť. A keď sa stane s tým človekom, čo bude mať úplne všetky schopnosti, úplne všetky hodnoty dôležité a bude mať len tie pozitívne a môže mať aj tie neutrálne presvedčenia, tak není možné, že by ste nedosiahli tú víziu, lebo to je človek, ktorý túto víziu proste dosiahne. Ak je niekto vytrvalý, tak to není možné, že by prestal v polovici cesty, alebo podobne. Takže toto bude taký overview toho, že čo budeme na tomto krúžku robiť. Hej. Takže na začiatku si stanovíme úplne presnejšie, si dáme tú víziu, potom si zvolíme, že ako sa tam chceme dostať. Potom budeme proaktívni, čo znamená, že preberieme tú iniciatívu, uvedomíme si, že my máme možnosť medzi podnetom a reakciou si vybrať tú reakciu. Dôležité je, že ako posledné sa stanem tým človekom, ktorý túto víziu dokáže dosiahnuť. Takže to je také, že všetko na dnes.